Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Phaser 3 slovensky. Pokračujeme v sérii, kde si vytvárame prvú hru. V minulej lekcii sme použili tento riadok kódu, ktorý vytvára na pozadí nový herný objekt a pridáva ho do zoznamu objektov aktuálnej scény určených na zobrazenie. Tento zoznam je miestom, kde existujú všetky tvoje herné objekty. Obrázok môžete umiestniť hocikde, to radšej premením na môžeš, lebo ja tu väčšinou tykám. Takže obrázok môžeš, kde to bolo? Obrázok môžeš umiestniť hocikde a Phaser bude spokojný, samozrejme, ak obrázok umiestniš mimo oblasť od 0,0, čo je ľavý horný roh, až po 800-600, čo je pravý dolný roh, tak ho neuvidíš. Pretože bude mimo obrazovku, ale stále bude existovať v scéne. Scéna nemá fixnú veľkosť a rozpriestiera sa do nekonečna všetkými smermi. Kamerový systém kontroluje tvoj pohľad na scénu. Aktívnou kamerou môžeš pohybovať alebo zoomovať tak, ako je to nutné. Ak ti nestačí jedna kamera, vytvor si nové a men tak pohľady na scénu. Táto téma s tými kamerami je však mimo rozsah tohto kurzu. Stačí ti zatiaľ vedieť, že kamerový, tu mi chýba Ečko, že kamerový systém je vo frameworku Phaser 3 o mnoho pokročilejší, než to bolo vo verzii 2. Veci, ktoré kedysi neboli možné, sú možné teraz. Pokračujeme v stavbe scény pridaním niekoľkých plošiniek. Takto vyzerá aktualizovaná funkcia Vytvor. To pozadie sme mali vytvorené už v minulej lekcii. Ukázali sme si, prečo je nutné mať tu 400 a 300, pretože na toto miesto sa umiestni stred obrázku, stred tej oblohy. A tá obloha má rozmery 800 x 600, takže nám to vyplní celé plátno. Potom tu máme niečo nové. Volanie THIS fyzika, ktoré umožňuje používať systém pre arkadovú fyziku. Toto samotné volanie však nestačí, musíme zmeniť konfiguračný objekt tak, aby Phaser vedel, že sa chystáme tento systém používať. Fyzika nám umožňuje to, že nebudeme mať na tom plátne obyčajné obrázky, obyčajné sprajty, ale niečo, čo sa chová, ako keby to bolo fyzicky prítomné. No a to je vďaka tej fyzike, ktorú jednak pridáme do funkcie Vytvor a jednak do toho konfiguračného súboru, kde nám pribude tento objekt. Gravity, to je gravitácia. Vidíme, že pôsobí smerne osy Y, veľkosť 300. Podrobne sa budeme tou arkadovou fyzikou zaoberať až v ďalšej lekcii. Zatiaľ sa ukážeme, ako bude vyzerať zatiaľ náš level takto. Máme pozadie a pár plošiniek, ale ako tieto plošinky vlastne fungujú. Pozrieme si záverečný level, 10. pretože vám chcem niečo ukázať. Ideme live. Tak máme tu tie plošinky. Hrdina by sa mal pohybovať, dokáže aj vyskočiť a na tej plošinke dokáže zostať. Keby som kód zmenil v tej 10. lekcii, takže pozrieme si tú funkciu Vytvor.
tá spodná plošinka by mala byť na najväčšom riadku, že táto, a zrušíme tento riadok, zakomentujem to a urobím z toho obyčajný obrázok pomocou tejto syntaxe. Takže tam dáme this, pridaj, obrázok, súradnice použijem stadialto 600-400, a to meno, asetové meno, bude pozadie. No, áno, ground, je to tá plošinka. Uložím to a idem sa pozrieť na tú stránku. Tak opäť sa rozbehnem a vyskočím. A teraz tá plošinka vôbec nereaguje. Nemá žiadne fyzikálne vlastnosti, ako keby tam nebola. Toto je dôležité, aby ste si uvedomili, čo tá arkadová fyzika všetko spôsobila. Keď to teraz naopak zakomentujem a povolím vytvorenie tej fyzikálnej plošinky pomocou platformy Vytvor, pričom tá premenná platformy plošinky je statická fyzikálna skupina. Čo to znamená, to si povieme na budúce, ale ako už som nazval statický, znamená, že to bude nejaká nepohyblivá, lebo tie plošinky sa nepohybujú. Vrátil som plošinku k fyzikálnym objektom a už to funguje tak, ako má. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.